Vítajte na kanáli Hrad hier, moje meno je Ivan, dnes je tu so mnou Ľubo, Paľo a Gabika. Čaute. Čau. Ahoj. A my sme sa spoločne pozreli na hru Out, Kroniky Žíše a vyhnanství a radi by sme sa teda podelili o dojmy z tejto hry. Poďme si ale hru najprv predstaviť. Out, Kroniky Žíše a vyhnanství je mierne asymetrická kompetitívna hra pre jedného až šiestich hráčov. Dizajnérom hry je Cole Verle, známy svojimi hrami Pax Pamir či Root. Na našom trhu hru vydáva Fox in the Box. Jedna partia Oathu môže trvať až 8 kôl, v ktorých budú hráči súperiť o nadvládu a budúce usporiadanie ríše a jej obyvateľov, a to pomocou troch dostupných rolí. Kancelár je hlavnou postavou každej hry, momentálny vládca ríše viazaný prísahou svojmu ľudu, že bude viesť krajinu k prosperite. Na konci 5., 6. a 7. kola hádže hráč hrajúci za kancelára kockou osudu, ktorá určí, či hra okamžite skončí, alebo pokračuje ďalším kolom. Ak sa kancelárovi podarí udržať svoju prísahu do konca hry, stane sa víťazom. V boji o moc sa proti nemu postavia hráči v rolách vyhnancov, snažiaci sa pretlačiť v krajine svoju vlastnú víziu lepšieho zajtrajška. Vyhnanci sympatizujúci s kancelárom môžu počas hry získať občianstvo, vďaka čomu sa stávajú právoplatnými občanmi kancelárovej ríše. V tej chvíli podporujú kancelára, kým je to pre nich výhodné, až kým sa nerozhodnú vraziť mu nôž do chrbta. Každý občan ale stále hrá sám za seba, keďže vládcom ríše sa môže stať iba jeden a usiluje sa byť jediným víťazom tým, že splní podmienky následníka. Celá ríša je rozdelená na tri veľké kraje: domovinu, provincie a najvzdialenejšie odľahlé končiny. Kraje sa ďalej delia na oblasti, v ktorých sa môžu nachádzať obyvatelia, tvory, budovy či dávno zabudnuté relikvie. Každý hráč má k dispozícii svoju figurku, reprezentujúcu jeho postavu v hre, figurky predstavujúce vojenské družiny jeho verných nasledovateľov a jedného až troch hráčov, ktorých reprezentujú karty položené lícom hore alebo lícom dole vedľa dosky hráča. Ťah hráča predstavuje jeden deň rozdelený na tri fázy. Počas fázy precitnutia sa kontrolujú víťazné podmienky, po prípade sa vykonávajú akcie, ktoré sa môžu vykonať iba v tejto fáze dňa. Nasleduje fáza činov, v ktorej hráč vykonáva akcie podľa svojho uváženia v ľubovoľnom množstve a poradí v závislosti od množstva zásob, ktorými momentálne disponuje. Množstvo zásob závisí od počtu vojenských družín, ktoré má hráč v danom momente práve nasadené. Čím viac vojenských družín má nasadených, tým menej zásob má k dispozícii, keďže svoju armádu musí živiť. Hlavnú časťou hráča tvorí fáza činov, v ktorej môže vykonávať hlavné alebo vedľajšie tzv. Voľné akcie. Za každú hlavnú akciu musí zaplatiť spotrebovaním zásob. Medzi hlavné akcie patrí cestovanie, pomocou tejto akcie hráč presúva svoju figurku po mape, počet zásob, ktoré musí spotrebovať, závisí od vzdialenosti, na akú sa rozhodne cestovať. Akcia hľadanie dovoľuje hráčovi potiahnuť si tri karty, z ktorých si jednu ponechá a zvyšné presunie na odhadzovací balíček vedľajšieho kraja. Karty so sebou prinášajú rôzne možnosti využitia. Kartu je možné zahrať do oblasti a získať tak priazeň alebo ponechať si ju vedľa svojej hracej dosky pre neskoršie využitie. Súčasťou balíčka kariet sú tzv. Karty vízií, ktoré môže hráč v roli vyhnanca v určitom bode hry odhaliť a určiť si tým svoje víťazné podmienky. Pomocou obchodovania vie hráč vymieňať priazeň za tajomstvá a tajomstvá za priazeň. Tieto zdroje sú dôležité pri budovaní armády či vykupovaní starých relikvií alebo pri platení za špeciálne akcie vyložených kariet obyvateľov. Vykúpenie dáva hráčovi možnosť vykúpiť si skrytú relikviu z oblasti, v ktorej sa momentálne nachádza. Relikvie majú rôzne schopnosti a môžu pomôcť naplniť niektoré víťazné podmienky. Akciou zhromaždenie hráč zhromažďuje na svoju hernú dosku figurky vojenských družín, no a čím viac vojenských družín hráč má, tým väčšou obranou či útočnou silou disponuje. Ťaženie je hlavnou vojenskou akciou, pomocou ktorej hráči získajú nadvládu nad oblastiami, kradnú relikvie či útočia na súperovú postavu a jeho priazeň. Útočník získa kocku za každú figurku vojenskej družiny na svojej hracej doske. Obranca použije toľko obranných kociek, koľko je uvedených na cieľoch útoku. Ak majú hráči k dispozícii tzv. Bitevné plány, dostupné na nimi ovládaných kartách hráčov alebo obyvateľov, môžu ich využiť po pridelení kociek. Za každú hodinu lepku si hráč musí okamžite odstrániť jednu vojenskú družinu. Porazený hráč príde o polovicu svojho vojska zaokrúhlenú nadol a svoje družiny musí presunúť na svoju dosku hráča. Ak je víťazom útočník, stáva sa majiteľom cieľov útoku. Fázou odpočinku sa deň a zároveň ťah hráča končí. Počas odpočinku si hráč doplňa zásoby a prebieha údržba hracej plochy. Po skončení hry víťaz určí, aké víťazné podmienky sa preniesú do ďalšej hry,
ako sa ríša a jej obyvatelia zmenia, ktorí vyhnanci sa stanú občanmi a naopak, ktorí občania sa stanú vyhnancami. Svet, ktorý si hráči počas hry vybudujú, sa uloží do tzv. Balíčka sveta a použije sa v najbližšej partii, pričom počet hráčov i hráči samotný môžu byť úplne iný. Takto sa ríša Oathu postupne vyvíja a mení, jej dejiny si hráči môžu zapisovať do kroniky a zanechať tak budúcim generáciám hráčov kúsky histórie. Dobre, hru máme predstavenú. Začne teda Gabika, lebo ona je mentor, ktorý nás učil túto hru. Dobre, takže pravidlá sú tam vysvetlené celkom prehľadne. V podstate sú dvoma spôsobmi, respektíve možno až troma. Jeden je taký, keď sa chcete učiť hru bifľovaním, tak sa nabiflíte pravidlá jedno za druhým. Potom je tam spôsob, že môžete tie pravidlá vysvetľovať počas hry, s tým, že tam je prvý alebo druhý ťah, alebo dokonca možno až tri, nepamätám si, vysvetlené po krokoch, čiže každý hráč má nejakú úlohu rovno a podľa toho tam ide. A tretia vec je nejaká kombinácia týchto dvoch. Mne sa tie pravidlá celkom páčili, učili sa ľahko, lebo boli také intuitívne. Zároveň sú ale dosť komplikované, čiže sú tam také detaily, ktoré si musíte potom dohľadávať počas hry, keď to nehráte často. Ale v podstate celkom dobré, prehľadné. Je tam rejstrík. Register. Čiže podľa toho registru potom viete dohľadať tú danú sekciu, kde potrebujete si niečo dohľadať. Mne tie pravidlá vysvetľovala Gabika. Zaujímavé na tej hre je, že ako spomínala Gabika, sú tam také tie detaily, zadrhely, ktoré si stále musíte opakovať, hlavne ohľadom tej výhry. Kedy kto vyhraje, a napríklad, kedy kto ako môže na niekoho zaútočiť, alebo presnejšie povedané, že čo sa mu počíta do obrany, čo sa nepočíta, čo sa kedy počíta. Lebo tá základná kostra tej hry, tá je pomerne jednoduchá. Je tam v podstate, chodíte po tých lokáciách, vykladáte karty a sem tam sa pobijete. Ale práve tá omáčka kolo toho, tie detaily, tie sú také, že treba sa na to zamerať, lebo ono tie práve tie detaily vedú k víťazstvu. Takže nad tými pravidlami treba dobre pozorne počúvať, aby ste nezostali prekvapení tým, že odrazu chvíľku vyhrávate a potom odrazu prehrávate, lebo ste na niečom neuvažovali. My sme mali problém s tým, že často sme to hrali, sám stalo, že nejakú mechaniku sme vynechali, ale konkrétne nejaký ten detail sme vynechali, konkrétne myslím, že to bola tá obrana na tej... Obranné kocky. Hej, obranné kocky na tej kartičke toho... Žezla? Moci? Neviem, čo to... To bolo práve to, čo ti hovorí, že čo si, či si... Prísažník. Prísažník, alebo hej, toto. A že tam sú nejaké kocky, hej, alebo... No, proste také tie drobnosti kolo toho, čiže na to si treba dať sakramenský pozor. A sústredí sa na to pri hre. Ja vlastne som sa... V tej hre tiež dostal ďaké Gabike, ja musím povedať, že som ju mal tiež asi možno rok predtým, ak sme ju hrali už doma. Ja som si ju otvoril, ale keď som videl ten počet tých knižiek, čo je k tomu, tak mi to prišlo príliš, akože toto teraz mám čítať, idem sa to učiť, no tak som to zabalil, lebo som si ešte o tom prečítal, že čo sa týka pravidel, že to je také akože komplikované na naštudovanie, tak som si povedal, a dobre, idem si zahrať niečo, alebo naučiť sa niečo jednoduchšie, tak som to zabalil, dal na skrínu a potom som to v podstate už neotvoril. A teraz som sa dostal k tomu vďaka Gabike, takže za to som ti veľmi vďačný, že som nemusel študovať tie pravidlá. Gabika ich vysvetlila, tak ako povedala aj ona, aj Ľubo, v podstate je to hra, keď hráte to s dlhším časovým, teda akože nehráte to dlhšie po sebe, respektíve máte veľkú prestávku medzi tými hraniami, tak ja som to hral dvakrát a v podstate na novo som musel nejak si to nechať vysvetliť, lebo som si tie veci nepamätal. A to sme hrali možno pol roka po sebe, hej, čiže bola to dosť dlhá doba, ale potom som sa do toho dostal celkom rýchlo. Tak ako hovorí Ľubo, proste nikdy som nevedel, kedy môžem vyhrať, furt som sa pýtal, čo mám urobiť, aby som vyhral, čo mám urobiť Ivo, aby vyhral on a aké sú, hlavne keď som hral za rôzne role, tak som sa dopytoval na tieto veci. A ešte jedna vec, čo sa týka pravidiel, je taká zaujímavá, by som povedal, čo není vo veľa hrách, že dokonca vy si tie pravidlá musíte čítať ešte pri rozkladaní, čo kde, ako máte rozložiť,
A pri skladaní, keď ten, kto to skladá, ide bod po bode, aby to dobre poskladal, aby to potom vedel rozložiť, tak to máte pol hodinku času na to, aby ste zahrali nejakú inú hru, pokiaľ to ten človek, ktorý to skladá, zloží. Takže to je také zaujímavé, že vlastne tým, že to je tá, nejaká tá kampaň sa tam dá hrať, alebo nejaký ten príbeh sa píše, tá kronika, tak je dôležité, ako to poskladáte, aby ste vedeli pokračovať v tej kronike. Takže to je jedna z malých hier, kde to proste nenahážete do krabice a neotvoríte, nehráte znova. Takže musíte byť ten save game. Aj save game. Čiže toto je také možno ešte také netradičné, veľa hier to nemá. A takže to mi stále prišlo taký, Gabika to ide baliť, čo budeme robiť? Dobre, pravidlo, tak jak bolo už povedané, áno, ono to, tá kostra tej hry nie je ťažká, to je základné pravidlo, jak sa hýbať, jak hrať karty a čo tam robiť, to je tak to je taká prechádzka, však tam nie je nič, po čom chodiť a kade sa hýbať, nejaké obmedzenia tam sú, ale ináč to ide, ale áno, potom, ak sa človek zahlbí do toho a začne riešiť tie individuality toho, či už súboja, alebo nejakého ovplyvňovania sa, tak už to začne byť na tie pravidla dosť citlivé, takže áno, je dobré ich mať v hlave, alebo poznať niekoho, kto sa v nich veľmi rýchlo orientuje. Alebo poznať niekoho, kto ich veľmi rýchlo vie dohľadať v tých pravidlách. No dobre, čiže ideme na mechaniky. Páčia sa mi mechaniky tejto hry. Páči sa mi to, že každá tá hra je iná v istom zmysle. Minimálne tak, jednak sa ináč vygeneruje tá mapa. A páči sa mi, ako je to pekne spravené s tým tzv. Save gameom. Nie je to kampaň ako v tradičnej príbehovej hre, je to skôr také, že tak ako skončila posledná hra, tak začne nová hra. A to platí vrátane rozloženia hernej mapy a tých regiónov na hernej mape. A páči sa mi aj to, že ďalej hráči si tie regióny modifikujú tými vyloženými kartami. Takže dokonca aj čisto teoreticky, ak by vám vyšlo, že máte v dvoch hrách rovnaké regióny, tak je veľmi pravdepodobné, že hráči to pomocou kariet tých radcov a občanov, že ich zmodifikujú, dajú im proste nové vlastnosti, ktoré v predošlej hre neboli. Ale tam ostáva len niektorá časť, nie? Tie, ktoré má pod kontrolou vlastne ten víťaz. Čiže toto je akože super. A máte tam aj ten pocit, že tie regióny, ktoré sú v časti, ktorú ovládá kancelár, tak tam sa pohybujete jednoducho. Lacno, a potom tam niekde v ďalekých krajoch, tak tam sa proste dotrepať je akože celkom problém. A potom sa tam aj nechcete hýbať ani medzi lokáciami, bo to stojí strašné. Na rozdiel napríklad od Ruta, ktorý je od tých istých ľudí, tých istých tvorcov, toto nie je v jadre asymetrická hra, ale napriek tomu tam zakomponovali ten prvok toho kancelár a občan a vyhnanec. Každý z nich hraje iným spôsobom a svojím spôsobom... To je asymetrické. Iné ciele majú. Áno, iné ciele majú, čiže nie je to, že by mali vyložený komplet inú hratelnosť ako v Rutovi, čiže nemusíte si pamätať, čo tá, ktorá rasa robí ako v Rutovi, ale aj tak musíte dávať pozor na to, o čo sa tí daní ľudia snažia. Čiže jeden sa snaží, ten kancelár sa snaží ubežať pri moci, ten občan sa snaží mu jej pomôcť, pomôcť mu a potom prevziať moc. Získať kontrolu nad tým, hej, jedným, buď má viac tých... A celkom vtipná je tá mechanika, že kancelár môže svojho občana vykopnúť, ale musí ho vyplatiť slova. Čiže musí zvažovať. Na začiatku hry, keď ho chce vykopnúť, tak je to celkom vlastné, ale práve na začiatku hry sa mu ten občan môže celkom hodiť. A potom, keď už ten občan je jeho výrazný konkurent, tak vtedy už ho vyplatiť nemusí byť. Takže som ho vyplatil v strede hry, hej, aby... A potom sa mi to vypomnosť. Takže áno, v tomto je to vtipné a páči sa mi, ako tá hra doslova píše ten svoj vlastný príbeh naprieč celou tou hrou. No, jak mechanike mám jeden zásadný point, že sú tam kocky. Môžem sa snažiť, ako chcem, naplánovať to, ako chcem, ale keď príde k tomu súboju, tak je to stále o šťastí, hej, čiže... Môže mať prevahu, proste, ale keď šťastie nebude stať pri mne, alebo naopak bude, tak proste vyhrám, alebo ubraním sa aj s dvoma kockami a ten druhý môže hodiť toľko a toľko. Čiže
Áno, že to je môj taký nejaký prvý bod, kvôli ktorej vlastne tá hra nie je až taká obľúbená u mňa, lebo je tam tá náhoda v tých kockách, ale v podstate nie je to hlavná mechanika, čiže to je len nejaký taký doplnok. Ten zvyšok, čo sa týka toho sledovať tie ostatné podmienky, kedy môže ten iný vyhrať a čo musí urobiť, aby to vyhral a kedy to môže nastať, tak je taký zaujímavý, akože nutí to toho človeka dávať pozor pri tom, pri každom ťahu. A čo ešte zaujímavá mechanika, čo sme ešte nespomenuli, je vlastne ten, neviem, po piatich či po ktorých kolách, že ten kancelár hadže tou kockou, ale zase tam je kocka. A v podstate, ak je ešte stále kancelár. Ak je ešte kancelár a hadže kockou a môže ukončiť tú hru nepredvídane, čiže to je taká zaujímavá mechanika, ktorá nutí tých hráčov rozmýšľať a nečakať až do konca, ale proste rozmýšľať, že musím rýchlo niečo urobiť, lebo čo keď ten kancelár hodí tú kocku, čiže to je niečo také, čo vlastne tá neistota toho konca dáva tomu takú mieru mierneho stresu, hej, že proste, že musíme niečo riešiť, hneď počas hry nemôžeme sa len tak viesť. Ale aj napriek tým kockám, tak v podstate po tej mechanickej stránke určite musím povedať, že to je nejakým spôsobom dobre celé previazané, dáva to zmysel, aj tie kocky tam dávajú zmysel a to, že sa mne nepáčia, tak to nemá s mechanikou nič spoločné. Mne sa to mechanicky tiež páči. Mne sa to dokonca, mne sa to páči viac ako Root. V tom zmysle, že tie ako keby základné mechaniky, čo sa týka pohybu a všetkého toho tam sú vlastne rovnaké a rozdielne sú len tie ciele. V úvodzovkách ciele alebo cesta k tým cieľom, lebo ešte aj tí vyhnanci si môžu tie prísahy teda potiahnuť úplne iné, alebo môžu hrať na tú prísahu, ktorú má vlastne ten kancelár, ne? Keď mu ju prevezmu. Takže za mňa. Mne sa to veľmi páči, takže... Čo sa týka mechanik, ešte jednu, čo sme nespomenuli, mne sa páčilo napríklad na tej hre to, že tých obyvateľov z tých kariet, ktoré si ťaháme a potom vieme vykladať do rôznych oblastí, si vieme, proste vyberáme si z troch jednu a tie zvyšné posúvame ďalej. Čiže ako keby sme tých obyvateľov presúvali v rámci krajiny, nejaké sťahovanie národov. No a ešte jedna mechanika, ktorá sa mi tam páči, či chceme, či nie, proste je to aj o diplomácii, pretože my sa musíme medzi sebou dohadovať a aj ten kancelár tým, že chce napríklad ponúknuť občianstvo niekomu, tak musí ho presvedčiť, prečo aj pre toho občana to bude potom výhodné, alebo prečo by to mal prijať. No a tiež, keď ho chce vyhnať, tak občan ho zase musí presvedčiť naspäť, že prosím, nevyháňaj ma, ja ti ešte pomôžem, bude to dobré. Čo je zaujímavé, toto sa až u nás tak veľmi nedialo, že by kancelár niekomu počas hry priamo ponúkol občianstvo. Čo môže byť aj chyba, lebo kancelár vlastne to nikdy nevyhral. To až do momentu, kedy budeme hrať najbližšie, lebo kancelár som ja, mám dvoch občanov, to je utopistická budúcnosť, ktorá nás čaká. Možno na to, aby sa táto mechanika plne prejavila alebo plne vykvitla do krásy, je potrebné, aby hráči zahrali viac hier, aby teda mali predstavu o tom, že čo tá ponuka občianstva, čo im prináša, akú zodpovednosť im dáva, aké možnosti im dáva. Hej. Lebo zase áno, keď s tým začneš, keď už sa hadže na koniec hry a ty začneš tedy ponúkam občianstvo, tak každý sa ti na to vykač. No vidíš, že ty si naposledy ponúkol občianstvo hneď po skončení hry a hneď si získal dvoch občanov a nemusel si ani vyjednávať. No, nič si neponúkol a hneď si mal dvoch občanov. Tam je ešte tá mechanika, že ty v tej ďalšej hre, tí ďalší hráči, ktorí prídu, nemusí to byť ten istý počet hráčov, tí istí hráči, a na budúce si nemusia vybrať tých dvoch občanov, ktorí si Ivo teda nominoval. Hej, môžu si vybrať, že oni teda všetci chcú hrať za tých vyhnancov a tí občania ostanú v krabici. Čiže... To by ste mi urobili. No, a ešte jedna mechanika je taká, ktorá v podstate mne robila taký nejaký, nie že problém, ale ešte sa tam dá pozerať na tie artefakty, či čo to sú predmety, či neviem, jak sa to presne volá. Čo má kancelár tie, tú svoju pokladnicu. Nielen, ale aj čo máš na tej lokácii, niekde máš tie, čo vieš získať. Relikvie. Relikvie. No a ja pozrel som sa a dal som to naspäť a okolo už som si nepamätal, čo tam bolo.
Alebo musíš si pamätať, kde si dal tie karty, hej, lebo zahodíš nejaké karty do inej kopky, potom tam ideš a je príliš drahá tá kopka, kde sa berú nové karty. Zoberieš tie karty a povieš, Ježiš Maria, veď pred každým kole som tam tej karty dal a zase som si to tie isté dobral a som mi úplne na nič. Hej. Že proste tá pamäť tej hre je veľmi potrebná, lebo musíš si tieto veci aj nejakým spôsobom fixovať, pamätať a zase ešte sme nepodali ani mechaniku, čo sú tie, jak sa to volá, tie, čo môžeš výherné podmienky. A čo na tých kartách. No, tie vízie, ešte aj tie vízie si je dobre pamätať, kde, kto, kde, lebo proste sú tam, v tej hre sú iba určitý počet vízií a môže tam byť tá vízia, na ktorú chceš hrať a treba si pamätať, v ktorej kopke to je a či mi to niekto neprekryje, či musím si ísť po to teraz, čiže aj na toto je dôležité vlastne dávať pozor vlastne, kde ktorá karta je a kedy bola zahratá. A predpokladať, že kto akú víziu odhodil, to je ešte podstatnejšie, lebo keď už máš tú víziu, tak predpokladám, že ju už nepustíš. Z ruky. Tu, ktorú tak, chceš vyhrať. Ale keď vidíš, že niekto má nejakú inú víziu a tých vízií 4 sú tam, či 5? 4. 4, takže to nie je problém odhadnúť, že aha, tak teraz zase išla taká, alebo že proste ktorá je v hre aktuálne. No a hlavne tak, jak na pozadie sa nám stalo, že tie vízie sa vyťahali, v podstate ani polovička balíčka nebola a už vízie všetky boli v hre. Takže tie nové karty boli príliš drahé, to už si nikto okrem Iva, ktorý mal nejakú relikviu, že si to mohol kupovať stále za dve i nemohol dovoliť a my sme furt tam točili tých 7 kariet, ktoré tam boli vyhodené a z toho sme sa snažili niečo postaviť. Aj. Čiže toto je ešte ďalšia mechanika, ktorú sme zabudli, že vlastne tie karty sa postupne zdražujú, ako sa ťahajú tie vízie. No ešte možno spomeniem tú mechaniku toho, že vlastne sú tam ako keby tie dva zdroje. Že máš tam tu tie, čo to je, priazeň a toto je tie tajomstvá a tie tajomstvá sa ti vracajú, čiže s tým tiež treba, alebo dá sa s tým veľmi dobre kalkulovať s tým, hlavne keď získate to najväčšie tajomstvo, či najtemnejšie tajomstvo, tak potom sa tam s tým tiež celkom veľmi dobre dá pracovať. Tak tajomstva nezabúdaš, musia sa ti vraciať. Hej, toto je pekné. No dobre, a takže ideme na tému a produkčnú hodnotu. Tematicky to je akože celkom dobre urobené. Ja som mal pocit, že tam s tým svojou šmišnou figurkou, ktorá vyzerala tak, ako vyzerala. Akože tie fakt figurky sú urobené tak humoristicky, by som to nazval až abstraktne, že neviete, za koho hráte. Aj tie obrázky sú také proste, že sa na to pozeráte a sú také srandovné. No a tým, že sme tam putovali s tými postavičkami po tej krajine, ktorá tak, jak už bolo pomenuté, bolo to blízke kráľovstvo, potom bližšie a vzdialenejšie tie krajiny, tak tam akože tam som tú tému vnímal, pri kockách takisto, jak sa hádzali, bojovali sme, tá téma tam bola, karty to väčšinou, čo bolo na tom obrázku nejakým spôsobom reflektovalo to, čo tam je nakreslené, čiže aj tie relikvie, hej, v podstate obrázok už nejak predznamenával, čo asi tam bude, takže ja som tam tú tému vlastne v rámci toho cítil, aj tie role, ktoré sme hrali, malo to tu nejaký zmysel, že každý chcel dosiahnuť niečo iné v tej svojej roli, takže ja si myslím, že tematicky to je veľmi dobre urobené a tá kronika a ten príbeh, ktorý si po prvej hre začala písať a potom si nám to všetkým zverejnila, tak bolo to zaujímavé aj pre tých, ktorí tú hru nehrali, že sa niečo dozvedeli, ako ten príbeh hry vlastne išiel a čo kto asi bol a čo kto asi dosiahol. Čiže to je taký nejaký bonus, čo tá hra ponúka, že vieš vlastne napísať o tej hre ešte potom nejak do tej kroniky nejakých tých pariadkov, že ti to nejakým spôsobom humorným zhrnieš a potom sa na tom ostatní vedia zabaviť. Mne sa to tematicky tiež páči, aj produkčne. Tá ikonografia je relatívne zrozumiteľná. Páči sa mi tam to, že vlastne tí hráči si ako keby píšu ten príbeh sami. Vy môžete byť vyhnanec na konci sveta a nakoniec sa vrátite ako dobyvateľ a stane sa z vás kancelára. Z toho nafúčaného kancelára v prvom kole bude chudák vyhnanec na konci hry. Čiže tie zvraty a ten príbeh, čo si tam viete vytvoriť a zažiť, je podľa mňa veľmi, veľmi príjemný. Na to, že to trvá relatívne krátko. My sme to odohrali relatívne rýchlo, plus minus. Mal som ten pocit. 3 hodiny sme to hrali. Hej? Tak mne to proste beží dobre. Ja keby som pozeral seriál, v ktorom hrám, takže mne sa to hralo veľmi príjemne, čo sa týka témy. Tematicky je to, áno, skvelé. Čo by som ešte dodala? No, čo sa týka spracovania, tak sú tam pekné drevené figurky, neoprenová mapa, čo sa mi páči, to asi moja jediná hra tak s neoprenovou mapou.
Už v základe, takto. Žetóny sú tam kartonové. Viem, že sa dajú dokúpiť tie tajomstvá a tá priazeň sú kovové mince, potom a tajomstvá sú drevené také knižky malé. No až celkovo tematicky je to skvelé. Lepkavý oheň, ktorý vám pomôže k víťazstvu, nezoženiete len tak, kde kade. Čo týka tej produkčnej hodnoty, mi príde strašne drahá tá hra. Akože no stojí okolo, myslím, že 100 eur. A že keď si to tak pozriem, tam je zo pár drevených figuriek. Akože kariet je tam trošku viac. Ale neviem, či ten neopren našiel si cenu, ale v podstate, keby tam bola nejaká skladateľná doska, tak, alebo niečo iné, tak možno by to cenovo bolo dostupnejšie. Neviem, či ten neopren nie je špecifikum českej verzie, či náhodou... No, je. Čiže... sú tam napisy sú tam v češtine, takže... Ale myslím, že či anglická verzia... Či to je nejaká deluxe verzia aj? Hej, že či anglická verzia má tiež neopren. Má, pokiaľ viem, všetky majú. Aha. Tá kronika, čo je k tomu, tá bola, tu si si samostatne kúpila, alebo tá bola... Je v základe všetko. Nie, kroniku nemáš nie? V základe, nie. To je samostatné, tiež si môžeš dokúpiť, keď chceš. Mi napadlo, že či náhodou tá nie, ale keď nie je v základe, tak... Lebo tam ako žený obal nie, alebo... Hej. Čiže to mi zára celkom moc. No stojí 115 eur, čiže mi príde akože fakt, ako tá cenovka je dosť vysoká a možno aj preto si to nie veľa hráčov možno vyskúša. Hej, lebo nie je to malý peniaz a tu píšu, že už 10 rokov. To si neviem predstaviť. Od 10 rokov, ale dobre. Teda ešte raz pozriem. 10 rokov? Takže to je... Ono, odporúčaný vek 10 rokov. Má to takú tú grafiku, to je ako udrieľam do očí, hej. Proste toho umelca poznáte, aj keby ste mali jedno oko slepé, hej. To je typické, on robí... Väčšinu hier práve od tých vydavateľov, Root robil, Ford. Ford, ale Ford nie, myslím, že od nich. Ford sa myslel, že je od niekoho iného, ale teraz taká nová namorná tiež vyšla na Fox in the Box. Ahoj, nie, už vyšla. Ahoj. Ahoj, no presne niečo také, nejaká tá pirátska tematika, aj tu tiež on robil, čiže viem, že Dušan má k nemu veľké výhrady, jemu sa nepáčia vypulené, zhulené oči zvieratiek, ale nie to štylisticky proste dosadne, hej, taká tá poťouchlá grafika tých obrázkov, hej, a vyzerá to proste štýlovo, hej. Udelia vám to do očí a nepomýlite si to s ničím iným. A tak tých grafikov, takých, ktorých viete už podľa tej hry, poznáte, že aha, tak toto robil ten grafik, tých nie je veľa, hej. Napadne mi Laukár, napadne mi ten, čo robil architektu a všetkých tých severné, západné, či aké kráľovstva. Takže tých typických, ktorí majú proste ten svoj štýl, ktorý možno nie je akože hyperrealisticky prefarbený a vyčančaný, ale je taký, že pozriete na to a viete, že to robil ten človek a sadne to k tej hre, podľa mňa. Takže super. Mňa by ma zaujímalo, skade zohnal tie napady na tie postavy. Lebo to akože to je také abstraktné sú tie postavy v tej hre, ako myslím tie konkrétne, ako kancelár, občaná, jednoký kloba, stôr, ruky, gorločiť, aký tam. Čože toto mi príde akože, ale dobré, akože vo mne prekážalo by to, hej, bolo to také funny, taký akože taký element, že okej, okay, hrajem tu, ty si hráš za jednoukého, nie teraz. No to skoro ako od Picassa, keby boli viac štvorcovi. Hej, Picassa, hej. Sú realistické príšierky. No dobre, takže nejaké záverečné zhodnotenie. Mne sa tá hra páči, ja sa k nej veľmi rád vraciam a kvitujem to, že tá ako keby návratiteľnosť k tej hre je trošku jednoduchšia ako k Rootu. Nie úplne, ale je jednoduchšia, tak preto je to ešte za mňa trošku plus k tomu. Keď si 3 hodiny trvali 25 minút... Tak sa ti to musí páčiť. Mne sa tá hra tiež veľmi páči, veď ju mám. Môžem... A to ešte neznamená, že sa ti musí páčiť. Hej, ale nechystám sa jej zbaviť. Jediná škoda je, že ju nestíhame hrať častejšie. Lebo potom by sme si užili všetci viac a bolo by to ešte oveľa lepšie. Pamätali by sme si pravidla. Tak. Študovali za každým. Mne sa možno Rud páči maličko viac, lebo Rud sa mi hrozne páči. Ako asymetrická hra, ale aj toto ma chytlo. Baví ma ten príbeh, ktorý to píše, takže za mňa palec nahore. Mne sa Rud tiež páči viac, lebo tam nie sú kocky. Jakže, je tam jedna. Ale tu je toľko kociek, čiže Rud sa mi páči viac, ale ja mám jednu zásadu výhradu a v podstate to sa stalo v poslednej hre, že už na konci, v
podstate sa všetci rozhodujeme, kto to vyhrá aj teraz, lebo každý v poslednej hre, v poslednom kole mohol každý z nás nejakým spôsobom vyhrať a niekto sa rozhodne, kto bude ten kingmaker, hej, že proste kto rozhodne, že OK, ty vyhráš, lebo ja na teba už nezautočím, lebo mi to nevidia a tak ďalej. Čiže toto mi tam trošku prekážalo a že to v podstate bolo potom o rozhodnutí, že OK, tak tento nevyhrá, ale vyhrá to ten, ale akože celkovo, keď to zhrniem, tak som sa zbavil pri tej hre, aj napriek tomu, že tam boli tie kockové súboje, možno z môjho pohľadu by mohlo trvať trošku kratšie, mne tie 3 hodinky prišli dosť dlho, ale ten príbeh, a my sme sa hlavne pri tom dobre zabávali ako partia, čiže toto je možno také plus, že sme si tam hovorili tie príbehy popri tom a keď sme získali nejaký artefakt, tak sme tomu dodali ten, tie naše myšlienkové pochody, že asi čo to bude a tak ďalej a teraz kto ako s kým proti komu bude superiť a prečo. A čiže my sme si tomu príbehu ešte tak dotvárali tú atmosféru, čiže možno ten príbeh samotný ma bavil na tej hre asi najviac, hej, že nám to dotvorilo tú atmosféru ako možno samotné tej mechaniky tej hry, takže možno keby som to mal hrať s niekým iným, tak, alebo keby som mal ja vysvetľovať pravidla, tak by som to nie, tak by som si netrúfol, ani by som to neotvoril, ale s vami si to zahrám ešte kľudne. Chcem vidieť, či ho vyhrá, takže ako kancelár. Dobre, takže toto boli naše dojmy z hry Out. Budeme radi, ak aj vy sa podelíte o vaše dojmy z tejto hry dole v komentároch. Budeme radi za like alebo inú podporu. Do pozornosti dávame stránku www.skushru, kde si viete požičať hry za zlomových ceny. Presne, aj to, presne, túto toto, hru. Presne toto je hra, ktorú by som odporúčal si požičať, lebo stojí 115 eur, vy si viete požičať za vypožičané nejakých 10-11 eur. Môžete to vyskúšať a zistiť, či vás to bude baviť. Keď vás to bude baviť, tak určite tá investícia do toho bude stať za to. Keď vás to nebude baviť, tak keby ste tú hru kúpili, tak to musíte niekomu predať a tá hra určite nie je len tak jednoducho na bazári predateľná. Aj vzhľadom k tomu, že je taká svojrázna a tá herná doba je dlhšia a nezahráte si to ako nejakú rodinnú hru doma len tak ľahko. Čiže toto je práve ideálna hra na to, že si to požičajte, vyskúšajte a keď vás to bude baviť, potom si ju kúpte. Majte sa pekne a hrajte hry. Čauko. Čau. Čaute.